Krásny deň. My sme práve ukončili výkonnostný coaching v mojej kancelárii v Bratislave, v Starom meste, s mojím klientom, pánom Tomášom Firmentom, majiteľom IT firmy. Tomáš, ja by som sa ťa rada opýtala, čo ti priniesol môj výkonnostný coaching? Výkonnostný coaching sa zaoberal témami komunikácie a vyjednávania a priniesol mi citeľný posun v mojom podnikaní. Ďakujem pekne. Ty si mi ešte spomínal v tomto výkonnostnom coachingu, že si prešiel určitou transformáciou, premenou. Čo sa pod tým skrýva? Áno, táto transformácia sa prejavila v efektívnej komunikácii s mojimi biznis partnermi a taktiež členmi projektového tímu. A v oblasti vyjednávania prišlo k efektívnemu posunu, čo sa týka napríklad vyjednávania projektových sadzieb, ktoré majú priamy vplyv na ziskovosť v mojom biznise. Ďakujem veľmi pekne za túto pozitívnu spätnú väzbu a ja ti prajem všetko dobré v tvojom biznise. Ďakujem.